Jedna z vecí, ktoré odporúčam, ale teraz neviem, to tu nájdem. Jedna z vecí, ktoré odporúčam začínajúcim dropshipperom je zvážiť aj to, že či si nekúpiť už funkčný dropshippingový obchod, napríklad s malým obratom, to znamená, že 50 alebo 100 dolárov mesačne. A ja skúsim pozrieť, že toto je samozrejme platforma Shopify, ale oni majú aj marketplace pre Shopify Store, takže skúsime sa na to pozrieť. Sell, toto. Exchange Marketplace. Toto je inak akoby skvelá stránka a ja som to častokrát robil, že zase nevynachádzajte koleso. Choďte sa pozrieť, čo sa predáva. A toto je výborná stránka, takže pôjdeme sa pozrieť Browse All. Pozrieme sa na obchody, ktoré sa predávajú, už hotové. Toto, povedzme, že average monthly revenue začneme, povedzme, takto. Aj toto nás bude zaujímať od, takto. To znamená, že áno, cena, dobre. To znamená, že teraz som si vyfiltroval e-shopy, ktoré sú funkčné. Tu napríklad pozrieme sa na tento e-shop. Ono nemusí vždycky ísť o čistý dropshippingový store, môže ísť o klasický store, kde máte nejaké skladové zásoby. Čiže tu máme cenu za 1800 dolárov a máme revenue 500 dolárov, či obrat, a máme zisk 244. Toto už je celkom zaujímavé, keď si zoberiete, že máte e-shop, ktorý vám čistého generuje, koľko je to, 200 euro. Hej? Čiže to už je celkom slušné. Môžeme sa pozrieť, niekedy sa na ten e-shop aj dá ísť pozrieť. Dobre, 4 mesiace je to staré. Toto je tiež zaujímavá informácia. Zhruba 2 hodiny týždenne vám zaberie ten e-shop. A ono, niektoré e-shopy majú možnosť ísť sa aj pozrieť, hej, že ako to vyzerá. Tak tu je len náhľadový obrázok nejaký a predáva to Levitate Sneaker Display. OK, to ani neviem, čo je. Single Shoe Levitation Display. OK, ako nejaká elektronická vychytávka, asi niečo do topánok. Hej. Takže ideme ďalej, vrátime sa naspäť. Dobre, čo to je toto? Game pages, offer. Nájdete to naozaj. Hej, a to, je to dobré vnímať to ako inšpiráciu. To znamená, že hej, tu je nejaké kozmetické náčinie. For like friends. OK, toto je nejaký psíčkarský e-shop. Majú obrat 362 dolárov a profit majú 151. Výkon toho e-shopu, tu na vidíte, hej, má to 2 mesiace. Niektorí to totiž robia tak, že vlastne začnú ten e-shop, akoby napumpujú do neho peniaze, urobia tam nejaký obrat a tým pádom sa to stane aktívom. Hej. Čiže môžeme sa pozrieť, ako to vyzerá. Zdá sa mi, že teraz už prestali dávať linky na tie e-shopy, kedysi sa dalo ísť priamo na ten e-shop, už som tu dlho nebol. Aj business type, dropshipping. Dobre, pozrieme sa priamo, tu majú sekciu dropshippingovú. Takže tuto majú, hej, OK, Titan Knees, takže to sú nejaké tapeovanie. OK, čo to tam je, nejaké ortézy, no pain, no limitation. Hej, čiže nejaký e-shop, ktorý sa venuje nejakému zdravotníckému náraďu. Inak to som takisto, sme to skúšali, také bandáže, tejpovanie, poloortézy, vôbec zdravotnícky materiál je takisto veľmi zaujímavý segment. Možno keby sme dali toto do vyhľadávača, či nám to nájde ten e-shop. Titan Knees, OK. Vidíte, toto môže byť klasický dropshippingový e-shop. Hej, tak to môže vyzerať kvázi one, hey, powered by Shopify, veľmi častý brand,
ktorý, na ktorom idú všetky, takmer všetky dropshippingové e-shopy. A je tu v podstate jeden produkt, ktorý predáva za 44,99. Poďme sa pozrieť na AliExpress, či tam niečo podobné nájdeme. OK. Že toto máme cenu za 44, dokonca akože je to zlacnené, čo je tak klasická marketingová taktika. Ale poďme pozrieť na AliExpress, či tam nájdeme nejaký podobný tovar. A uvidíme, že za koľko by sme ho vedeli kúpiť. To znamená, že za koľko vieme tento tovar získať. OK, tak to dajme support pets. OK, takže tu je toho viacero. Toto sa podobá veľmi. Hej, vidíte túto konštrukciu. Tá konštrukcia takisto. Plus minus je to niečo podobné, hej. Čiže tu máme cenu nejakých $16. Tu máme cenu nejakých 44. Takže keď si to vykalkulujeme, 44 nech to je minus 16. 28, priatelia, $28 na jednom predanom páre. Hej? Takže tu na dropshippingový e-shop, kde predáva chalanisko nejaké kolenové, nejakú podporu za 44,90 a tu na AliExpresse to nájdete za nejakých, aj keby ste možno je to v závislosti od, aj tu sú dva, jeden pár, áno, to sú, zdá sa, že sú to oni, hej. Takže máte $26. Dobre, čiže a takto viete vlastne kvázi takým tým reverzným inžinierstvom prísť na to, že čo sa v podstate predáva. Vidíte, že naozaj nemusíte objavovať koleso, v podstate copy-paste. Hej. Stačí sa pozrieť na to, čo funguje. A zase poviem, ale čo je ešte veľmi dôležité, to, že budete mať úplne copy-paste obchod s tovarom, ktorý sa možno predáva. Inak tu navidíte počet objednávok. Toto je veľmi dôležité, toto číslo. Hej. 1800 objednávok, nevieme, že za koľko, za akú dobu. Čiže, ale keby sme si dali nejakú toto kľúčové slovo, nípec, tak vieme sa pozrieť, že čo sa predáva viac, čo sa predáva menej. Čiže toto je stratégia, ktorou, a ja by som teraz išiel, že keby som začal, a napríklad práve to hľadanie toho produktu mi zabralo na začiatku 70 až 80% času. To znamená, že urobiť tú ideu, že aký segment, ako to proste naplánovať, to bolo najnáročnejšie. A potom druhá fáza bol marketing a tam je to teda hlavne o tom, ako máte zvládnutý Facebook marketing, ako máte zvládnutý Instagram, YouTube, všetky tieto kanály.